Ty si prikázal strieľať na Miranovo auto? Iba ty a ja, Rian, v tomto dome budeme veľmi šťastní. Teraz si pochopil, prečo som nechcela, aby si išiel von? Keď teda Shadowgluovci chcú otvorenú vojnu, tak priprav mužov, ozbrojte sa a ideme. Spútaný motýl. Dnes o 20:30 na doma a 4 časti v predstihu už teraz na Vojo.